Krátko po 1 hodine ráno pristálo na pražské letisko súkromné lietadlo s kráľovnou popu Madonna. Strávi v Česku 2 dni. Už zajtra vystúpi na megakoncerte, na ktorý okrem Čechov mieria i tisíce Slovákov. Prílet organizátori tajili do poslednej chvíle. Madonna, kontroverzná, ale aj obdivovaná speváčka, po prílete okamžite zamierila do pristavenej limuzíny, ktorá ju odviezla do jedného z najluxusnejších hotelov v centre Prahy. Po drobnej kolízii pred vstupom do areálu hotela ju ochránka nechala vystúpiť až v podzemnom parkovisku. Novinári tak nemali žiadnu príležitosť na čokoľvek sa jej opýtať. Ona vlastně přijede s počtem téměř 70 kamionů, takže ta show bude opravdu monstrózní. A zatiaľ, čo technici usilovne doľaďujú posledné detaily na pódiu, na ktorom zažiari, žiadne podrobnosti k Madoninmu dnešnému súkromnému programu v Prahe nie sú známe. Pravdepodobná je ale vychádzka centrom, či večera v tej najlepšej reštaurácii. Dá se předpokládat, že v 5 hodin se otevře areál, v 7 hodin by se mohl na pódiu objevit host DJ Paul Oakenfold a celý koncert nebo celý ten večer, celá ta show bude končit zhruba v 10 hodin. Tentokrát si myslím, že to bude zajímavý tím, že to bude masovější a takový akce mají svý kouzlo. Očakávajú sa aj tisíce návštevníkov zo Slovenska. Polícia im radí, aby využili záchytné parkoviská. Na miesto koncertu všetkých dopraví metro. Vstupenka na Madonu totiž slúži ako cestovný lístok. Zajtrajší megakoncert Madony bude pravdepodobne hudobnou udalosťou roka nielen tu v Česku, ale aj u nás doma na Slovensku. Z Prahy Martin Maruniak, televízia Markíza. Dnes sa ešte vrátime do Handlovej a zavedieme vás aj pod zem. Smutno bolo dnes aj vo Veľkom Krtíši a hovoriť budeme o opitom vodičovi, ktorý vykolajil vlak. Železnice preto stoja. Tragédii v Handlovej sa bude venovať aj Paľba špeciál hneď po relácii dnes. Dovidenia v zajtrajších televíznych novinách. Dovidenia.